Nachádzame sa v súčasnosti na výstave Bári Raklory, ktorá je teda v meste Banská Bystrica na Radnici. Sme tu v rámci festivalu Ľudia z rodu Rómov, ktoré organizuje Kultúrne združenie Rómov Slovenska. Táto výstava má teda názov Bári Raklory, čo je moje gypsy alter ego, ktoré používam vo vizuálnej komunikácii. A v tomto priestore teda prezentujem vybraných 10 digitálnych tlačí na plátno a ide o také stereotypné zobrazenie rómskej ženy naprieč dejinami. Je to 14. ročník a hovorí to o tom, že mesto Banská Bystrica má záujem toto podujatie aj naďalej do ďalších rokov podporovať. Prebral som tú záštitu preto, že si myslím, že je potrebné podobné podujatia podporiť. Ako žijeme vo svete, ktorý beží veľmi rýchlo, bez toho, aby sme sami seba nejakým spôsobom bližšie poznali. Vo svete, kde tie kultúry mnohokrát nie sme schopní nejakým spôsobom si osvojiť, takže každé podujatie, ktoré smeruje k tomu, že obnažuje to vnútro inej kultúry a dá tým ďalším ľuďom možnosť bližšie ho spoznať, vedie k tomu, že vieme o sebe viac a vieme medzi sebou lepšie komunikovať, lepšie sa poznať a možno aj spoločne riešiť svoje problémy.